Takéto nočné nálety víra veľkého sa skončili. Odchytil ho najatý sokoliar a teraz sa úrady rozhodujú, kam zviera umiestnia. Obyvatelia holandského mesta Purmerend tak môžu odložiť dážniky, ktorými sa pred vírom chránili. Dravec totiž poranil asi 50 ľudí a útoky boli podľa tamojšej radnice čoraz horšie. Na odchyt víra však úrady potrebovali špeciálne povolenie, keďže ide o chránené zviera. Prečo vír na ľudí útočil, nie je jasné. Ornitológovia sa ale zhodujú v tom, že takéto správanie je nezvyčajné. Sovy sú totiž skôr plaché a ľudí sa stránia. Môže však ísť o víra vychovaného v zajatí a vypusteného do voľnej prírody. Zvieraťu však tiež mohli stúpnuť hladiny hormónov, pretože je obdobie párenia. Dravec si pre útoky vyslúžil nelichotivú prezývku teroristická sova. Zaujímavosťou je, že jedna z purmerendských pekární na prípade zarobila. Do svojej ponuky totiž zaradila koláčik v tvare víra. Alexandra Kazlovová, RTVS.